vlastne zelená pre chodcov a červená pre auta. A keď bude zelená pre auta, tak ja to môžem zrýchliť týmto tlačítkom, akože chodiť ide. Napríklad teraz je zelená, zamačknem to, naskočí červená a skočí zelená. Týmto to celé vypnem. Toto je ďalšia aplikácia, toto je vlastne, že je to pod napätím. Tuto je optický snímač, tu je odrazová plocha, tu je PLCčko s tým programom, takže spustím to vlastne. Teraz to spustím týmto. Spustila sa nám signalizácia, že je to do jednej strany. Bliká nám toto napríklad, že niečo ide. Motor do jednej strany, teraz sa dotočí akože. Toto by mal byť ako jeden motor, len sú to dva jednosmerné. No, a vlastne druhý sa točí. A teraz to ide do druhej strany, to signalizuje. A taká sranda.